No tu vidíme, že akými spôsobmi sa táto stavba stavala. Išlo hlavne o to, že rýchle a tajne, o kvalitu a predpisy technického rázu sa nedbalo a vidíme, že prakticky nový oporný múr je po 3 rokoch od jeho realizácie vychýlený 8 alebo 10 cm v korune. Podľa mojej odbornej mienky táto pinomerová skrinka jednak nemá vetranie, to je taký detailík, však hlavne nech je pekná, ale nech vybuchne, to je jedno. Ale podstatnejšie je to, že na plynovú prípojku nebolo vydané stavebné povolenie ani v dodatočnom stavebnom povolení, nikdy. Čiže ten plyn je vlastne realizovaný a doslova distribučným podnikom napustený na čierno.